A teraz splníme to, čo sme si sľúbili u Tuliho. Opäť sme naspäť u Tuliho v jeho úžasnej úžitkovej záhradke, pretože sa práve tento deň Tulinko chystá vysádzať paradajky. Rajčiny. Alebo rajčiny, dobre. Rajské, no vieš, že to je ovocie. Rajské jablíčka. Vieš, že to je ovocie. Áno, áno. Však rajské jablko, sa tomu hovorí, no. Áno, ja som tomu tiež hovoril rajčiny. A melónie, dýna, to je zelenina. To je zasa zelenina. No vidíš to. Máme pocit ovocie. Jak je celé ľudstvo pomílené. Ako to je celé hore nohami. Je to možné toto? No. Ideme sadiť ovocie, aby ste vedeli. Rajské jablka, no. Pozor, ideme robiť toto. Ideme si urobiť 45 stupňový uhol. Krásne. Ja si dovolím vyňať jednu priesadu. Vyňať jednu. Výjimi. Nech sa páči. Tak. Krásne prekorenená. Teraz toto je veľmi dôležité, priatelia. Úžasné. Naozaj. Takýmto spôsobom to zasadiť. Ja vám za chvíľočku poviem, prečo, proč. Ono. Keď je táto bylka, nie len koreňový systém, ale táto bylka, keď je v zemi, ona si pustí ďalšie korene. Tým pádom sa zmohutnie a zosilnie koreňový systém. O to budete mať väčšiu úrodu. No, skrátka, takto ja už roky sadím. A osvedčilo sa to. Akurát to potom nezabudnite dobre zaliať. To bez pochyby. Milí priatelia, nadšenci záhradok i nezáhradok, to je úplne jedno. Ako som mal tú česť vám ukázať, ako ja sadím rajčiny. A vy ich takisto tiež zasadíte. No, ak budete mať vyvýšený záhon ako ja, tých 60 cm nad zemou, budete rajčiny obrať z rebríka. To som nikdy netušil, že také čosi ja sa dožijem. Ale teraz vám poviem takú fintu. Hej. Neprezraďte nikomu. Keď k tým rajčinám prilejete trošku taký roztop z vody a droždia a štipku sóda bikarbóny dáte do toho, to sa budete potom čudovať, aké rajčiny budete mať. Na zdravie a dobrú chuť. My sme vám tak na úvod sa objavili. Tulinko to samozrejme celé dovysádza. My si tu jasné, spravíme, aby sme vedeli ako. Super. Priatelia, vysadené je. Len nech vás to baví do frasa, tak ako mňa.